Pozdraví ťa zásahovú pieskom nad skupina na príjme. Takže požiarka na hľadu na tretiu nádhernú podlahy. Nebude rozvinúť požiarku, ktorú budeme zavúť na skupinu. Práve som rozumel, elektrická energia je odstavená, posiela ti dovnútra. 1 plus 1, 1 krát C, prúd po vode od vody na 32. Páni, môžete ísť dovnútra, môžete si nasadiť ADP. Stavíte to by sa vás. Veliteľovi prvé bojové úseku začali sme s hasením. Spravíme druhý zásahový úsek, ty budeš veliteľ zásahového úseku. Od vás budem chcieť spraviť to, že budeme ochladzovať budovu z vnútornej strany kolo okna, aby sa nedostal hore na strechu. Rebrík na tú malú prechodovú miestnosť, vyťahnúci prúd hore. A keď budete hotoví, daj mi vedieť, ja vám pustím vodu. Dobre, môžete ísť. Predávať ďalšie poschodia. Nejaký bord alebo niečo? Potom, keď máme niečo, tak to potom vojdeme za ním. Dobre, dobre, môžete ísť. Yeah.
všetkým na úseku požiar, ukončiť činnosť, príprava na návrat, baliť vecné prostriedky. Práve rozkúra zásahy úsek 1, pripravujeme na návrat 3. Môžete začať baliť, dobre? Aj toto odtlakovať, vypustiť, zbaliť. Takto len vytýče priestor a hlavne sa starajte, aby tam nikto nevliezol, dobre? Poďte hore, skúsim len dva konce, vystavujem stan dole a potom dojdem za vami, robol stava dolu. Taký postup, vej? Ideme, ja hore, potom. Všetci musíte ísť hore, hoši, dobre? Ja som na nosítkách, dávajú mi výkladu, jeden spúšťa, všetci dobre, hore. Dobre, a dole ostane kto? David Goldman, ako sa počujeme? Zaprime. Takže možno spustiť asi tie lána, ktoré pôjdu ako tension line na lanovku. Áno, ideme spúšťať lána. Práve rozumie, postavíme trojnožku, ukotíme lana, dáme to do kladky a môžete napínať. OK, správne som rozumel, prichystáme si veci na vykotvenie a výskum. Môže napínať hlavu. OK, ťahame, napíname. Môže byť asa bieden, áno. Poď dáme sa hore. Dáme sa hore. A daj v podstate aj to, ja tu z vlastnú váhu stiahnem. Toto odopnú. Čo tu odopnú? Tak a do pauky, do toto. Toto odopnú. Tak a Davide, tu sa mi zavesí, dám to stiahnem.